geldin, hoş geldin. Je tu ďalší diel série programu Nemecké tým, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Témou dnešnej lekcie je Redux, čo je javascriptová knižnica, často spolupracujúca s knižnicou React.js. Je úlohou je správa alebo riadenie stavu aplikácie. Toto kapitola nemá teóriu a teda zostáva na nás, aby sme pochopili, o čo tu ide. Na riadku 15 vytvárame to skladisko, v ktorom bude náš stav. Táto funkcia potrebuje ako argument redukovať, čo je funkcia, ktorá bude pristupovať k tomu skladisku a meniť jeho stav. A tu máme úvodný stav. Na ten redukovač sa nebudeme obracať priamo, ale cez metódu dispatch. A tá metóda dispatch potom v svojom tele volá tú metódu redukovač. No a metóda dispatch má ako svoj argument akciu, ktorá nám určuje, čo sa s tým stavom bude diať. Môže tam byť typ tej akcie. Tu máme, že inkrementuj, alebo úvodný typ, ktorého úlohou by malo byť nastaviť tú hodnotu toho úvodného stavu. Ale tak, ako je tento príklad napísaný, sa mi zdá, že táto metóda je úplne zbytočná, pretože ten úvodný stav sa nastaví už tu. Keby tento argument bol presunutý do redukovača, že by bolo, že stav rovná sa tento úvodný stav, tak potom by táto metóda mala zmysel, keby sme ešte aj upravili to dispatch, že by sme na úvod vyhodili z toho návratu túto časť objektu. Potom by sme mohli vyhodiť aj tento argument. A potom by to mohlo fungovať. Takto sa mi zdá, že volanie tejto metódy s týmto argumentom je úplne zbytočné. O čom hovorím, pochopíte, keď sa dostaneme na ten riadok 16 a keď ho vykonáme. Tak najskôr deklarujeme premennú vytvor skladisko. Hodnotou bude referencia na funkciu. Tá funkcia začína na riadku 1. Tak ideme vytvárať to skladisko. Pridáme referenciu. Na riadku 8 si to zopakujeme. Ideme vytvoriť ten redukovač. Čiže tú funkciu, ktorá má za úlohu meniť stav v tom skladisku. Na riadku 15 ten sklad stavu ideme vytvárať. No, sklad stavu to bude objekt. Tento argument máme pripravený, nemáme pripravený tento argument. Takže vytvoríme objekt. Vlastnosť bude počítadlo. A hodnotou bude 0. To je ten úvodný stav. Tak už môžeme zavolať tú funkciu. Chceme sa potom vrátiť na riadok 15. Keď budeme mať späť tú hodnotu a priradíme ju do premennej skladisko. Takže do zásobníka volaní si vložíme 15. A ideme vytvárať nový frame.
tá funkcia vitroskladisko má dva parametre, budú to naše dve lokálne premenné. Takže prvou lokálnou premennou je premenná redukovač. Hodnotou bude hodnota premennej redukovače, referencia na túto funkciu. No a ešte tu máme premennú úvodný stav. Hodnotou bude referencia na ten objekt, ktorý sme si vytvorili nedávno. Môžeme prejsť do tela tej funkcie. Tu deklarujeme lokálnu premennú dispatch s parametrom tej funkcie bude akcia. Najskôr si teda vytvoríme tú funkciu. Na riadku 2. No a môžeme už deklarovať tú premennú dispatch, pretože vieme jej hodnotu. Premennú vytvárame alebo deklarujeme až vtedy, keď vieme jej hodnotu. U primitívnych hodnot je to automaticky. Keď priradíme hodnotu referenciou, tak tú hodnotu si najskôr musíme vytvoriť, čo sme urobili. Takže dostávame sa na riadok 5, kde si vrátime objekt. To bude vlastne naše skladisko. Aby sme mohli teda tú funkciu ukončiť, musíme si ten objekt vytvoriť. Všetko máme v tom objekte pripravené. Takže vytvor objekt. Prvou vlastnosťou bude dispatch. Čo bude referencia na túto funkciu. Bude to objekt s dvomi funkciami, čiže dvomi metodami a jednou vlastnosťou, ktorú ideme práve vytvárať, okolo ktorej sa to všetko točí, vlastnosť menom stav. Takže stav a hodnotou bude referencia na ten úvodný stav. Referencia a úvodný stav je tu. Počítadlo 0. No a ešte tu dôležitú funkciu redukovač, ktorá bude ten stav meniť. Takže vlastnosť redukovač, hodnotou tej vlastnosti bude referencia na funkciu, čiže sa jedná o metódu. A pridáme referenciu na funkciu, na ktorú ukazuje táto premenná, čiže na túto funkciu. Objekt máme pripravený, funkcia teda končí svoj život. Frame, lokálny frame ničíme. Zo zásobníka volaní vyberáme tú 15. Tam sa chceme vrátiť. Nie je to vidieť, ale pokiaľ nepotrebujem, zostanem pri tomto veľkom približení. Zásobníka volanie teda vyberám 15. No a môžem si už vytvoriť tú globálnu premennú skladisko, pretože už viem, čo bude jej hodnotou. Bude to referencia na tento objekt. Môžeme prejsť na ten sporný riadok, aspoň podľa mňa. Dúfam, že som nič neprehliadol. Posielame do toho skladiska pomocou metódy dispatch prvú akciu. Akciou je ten objekt v zátvorke.
ten argument nepoznáme, tak si ho musíme najskôr vytvoriť. Takže vytvárame objekt, prázdny objekt, najskôr ho zaludníme jednou vlastnosťou menom typ, typ akcie bude reťazec end a init. Nejaký podobný reťazec sa používa aj v skutočnom Reduxe. No, všimnite si aktuálny stav a aký bude stav, keď dokončíme volanie tejto metódy. Máme túto skladisko. Či sa na tom skladisku niečo zmení? Ten stav inicializačný, úvodný stav, je už vytvorený a priradený do premennej stav. Takže volanie tejto metódy sa mi zdá zbytočné. Keby tu ten stav nebolo, keby tu nebola táto časť a potom keby bolo vynechané toto, keby bolo vynechané toto a ten stav úvodný priradený ako defaultná predvolená hodnota pre tento parameter, tak by to bolo iné. Takto, ako uvidíte, okrem toho, že tu zostane tento objekt, na ktorý nebude žiadna referencia, čiže ho zberáč odpadkov odstraní, sa nič nezmení. Takže argument máme pripravený, môžeme volať tú metódu, čo je vlastne volanie funkcie, a chceme sa potom vrátiť na riadok 16. Takže do zásobníka volaní si vložíme 16. Môžeme prejsť na definíciu tej funkcie, čo je, keď sa pozrieme, premenná skladisko, čo je referencia na tento objekt. Tu máme metódu dispatch. Tu ukazujem zle, to je funkcia na riadku 2. Vidíme, že očakáva parameter akcia. Musíme si vytvoriť frame, volali sme funkciu. Lokálnou premennou bude akcia. No a hodnotou tej premennej akcie bude referencia na tento objekt. Môžeme prejsť do tela tej funkcie. This. Ak by sme videli, čo je v zásobníku volanie, je tam 16. Takže this nám ukazuje na tento objekt. Na to, na čo ukazuje aj vlastnosť sklad. Sklad stavu. Takže ideme meniť hodnotu tejto vlastnosti stav. Momentálne je to referencia na tento objekt. No a na čo to zmeníme? Na to, čo bude výsledkom volania metódy redukovač. Vidíme, že k tomu stavu pristupuje tá metóda redukovač. To je jej úlohou. Zistiť, že čo chceme s tým stavom robiť, ako akciu vykonať a vykonať ju. Argumenty máme všetky pripravené, takže môžeme tú metódu redukovač volať. Keď tá metóda redukovač ukončí svoju činnosť, tak sa chceme vrátiť na riadok 3. Trojku teda vložíme do zásobníka volaní. Trojka. Volali sme funkciu, volali sme metódu, takže vytvárame nový frame a redukovač má dva parametre stav a akcia. To budú naše lokálne premenné. Takže stav. Hodnotou stavu bude premenná skladisko, hodnotové referencie na tento objekt a stav je referencia na tento objekt.
Takže aj tento stav musí byť referencia na tento objekt. Druhým parametrom je akcia. Takže máme dlhú lokálnu premennú. Akciou je hodnota premennej akcie, čiže tento objekt. Nastav referenciu na tento objekt. Môžeme prejsť do tela toho redukovača. Ak typ akcie je inkrementuj, zvýš o 1, čo nie je, typ našej akcie je inicializačný reťazec, tak tento riadok sa teda preskakuje pri tom našom type a hneď vraciame stav. To znamená referenciu na tento objekt. Takže redukovač končí svoju prácu. Môžeme ho vybrať z zásobníka volanie. Ešte však skôr zničíme tento lokálny frame. Vyberáme z zásobníka volaní. Tam bol riadok 5. Dúfam, že si to dobre pamätám. Nie riadok 5. Bol tam riadok 3. Tu sme volali toho redukovača. Tak už máme návratovú hodnotu. Je to referencia na tento stav. Tak ju môžeme priradiť do tej premennej stav, do ktorej je už presne to isté priradené. Takže vidíte, že to ozaj je zbytočný dispatch. Nič nemeníme. Takže, ale urobiť to musíme. Program nám to prikazuje. Takže hodnota, čiže referencia tej premennej stav bude referencia na ten istý objekt. Takže už sme urobili aj tento riadok. Priradili sme do premennej stav objektu skladisko to, čo tam už bolo. Takže opakujem to ešte raz. Zdá sa mi to zbytočné. Nevidím, že by som tu niečo prehliadol. Jednoducho tento úvodný inicializačný objekt podľa mňa nepatrí sem, ale patrí do redukovača s príslušnou ďalšou úpravou programu. No takže tá metóda dispatch urobila, čo bolo treba. Takže môžeme ten frame zničiť a vybrať z zásobníka volaní 16. Tam sa vrátime a pokračujeme 17. Toto už bude dobrý dispatch, niečo sa nám s tým stavom zmení. Voláme akciu increment. No a tá akcia, ako tu vidíme na riadku 10, zvyšuje hodnotu toho počítadla na 1. Takže na konci by sme mali mať to skladisko, čo je tento objekt, s vlastnosťou stav, s vlastnosťou potom ďalšieho počítadlo nastavenou na 1. Takže voláme metódu, chceme volať, alebo aspoň chceme volať metódu, tak si musíme skontrolovať, či argumenty sú pripravené. Takýto objekt tu nikde nemáme, tak si musíme vytvoriť. Vytvor objekt, vlastnosť typ a hodnotou tej vlastnosti bude reťazec inkrementuj. Increment, dobre. Môžeme teda zavolať tú metódu. Do zásobníka volaní si uložíme 17. Je to tam, musíte mi veriť. Teraz
Volali sme metódu, vytvárame si nový frame. Tá metóda dispatch prijíma parameter akcia. Akciu nám predstavuje ten objekt. Bude to naša lokálna premenná akcia. Hodnotou bude referencia na ten práve vytvorený objekt. Môžeme prejsť do tela metódy dispatch. Tá metóda dispatch má na starosti komunikáciu s redukovačom a redukovač už má na starosti komunikáciu priamo s tým stavom. Bude ho meniť. Takže this nám opäť ukazuje na tento objekt, pretože na ten objekt ukazuje aj premenná skladisko. No a musíme zavolať metódu redukovač na tom skladisku, aby sme získali to, čo nastavíme do tej vlastnosti stav, nový objekt. Takže opäť voláme metódu, chceme sa potom vrátiť na riadok 3. Trojku vložíme do zásobníka volaní. Vytvárame si nový frame. Ten redukovač očakáva dva parametre, stav a akcia. Lokálna premenná stav. Hodnotou bude hodnota, na ktorú ukazuje kľúčové slovo this, čiže na tento objekt, a máme tu stav, čo je referencia na tento objekt. Takže stav, referencia na tento objekt, akcia. Akciou je hodnota premennej akcia, čiže referencia na tento objekt. Akcia je inkrementuj. Môžeme prejsť do tela tej funkcie redukovač, ak typ akcie sa rovná increment. Akcia, typ increment, áno, chceme inkrementovať, tak ukončíme tú funkciu, ukončíme ten redukovač s návratovou hodnotou tento objekt. Tento objekt, z ktorého sa stane náš nový stav, tak ten objekt si ideme vytvoriť. Vlastnosť počítadlo. Nasleduje oddelenie. Aspoň už vidíme ten stav. Takže vlastnosť počítadlo. A hodnotu tej vlastnosti bude hodnota vlastnosti objektu, na ktorý ukazuje premenná stav, tá ukazuje na tento objekt, hodnota vlastnosti počítadlo. A hodnota tej vlastnosti počítadlo, na ktorý ukazuje tá premenná state, je 0. 0 plus 1 je 1. Takže máme pripravený nový stav. No a ešte musíme prepojiť s tým skladiskom. V skladisku stále stav ukazuje na ten pôvodný objekt. Takže tento objekt ideme vrátiť. To znamená, redukovač je na konci. Môžeme zničiť tento frame. Vraciame sa na riadok 3. Trojku vyberáme z zásobníka volaní. Takže toto nám vrátilo referenciu na tento objekt a priradíme ju do vlastnosti stav objektu, na ktorý ukazuje kľúčové slovo this, čiže na túto vlastnosť.
Takže ideme to zmeniť. Stav je tento. Na rade je nový stav. Takže nastav referenciu na ten nový stav. Vidíme, že táto akcia má nejaký význam. Niečo sa zmenilo. Naše skladisko stavu bolo aktualizované. Takže boli sme na riadku 3. Stav sme zmenili, takže sa končí aj metóda dispatch. Môžeme tento frame zničiť. Zo zásobníka volanie si vyberieme 17. Takže metóda splnila svoj účel. A aby sme si to zopakovali, tak tú metódu zavoláme ešte raz. Opäť si musíme najskôr pripraviť argument. Ak chceme volať funkciu, tak hodnoty argumentov musia byť v čase volania funkcie známe. Vždy keď narazíme na tie množinové zátvorky, tak sa vytvára nový objekt. Aj keď by sa mohlo zdať, že máme tu už taký objekt vytvorený, ale momentálne na tento objekt nič neukazuje, takže zbierač odpadkov ho odstraní, vytvárame si teda nový objekt. Bude to iný objekt, ale dvojica kľúč hodnota, vlastnosť hodnota tam bude rovnaká. Takže vytvor objekt, vlastnosť typ a hodnotou tej vlastnosti bude reťazec inkrementuj. Takže argument pre volanie metódy je pripravený. Môžeme zavolať tú metódu dispatch. A chceme sa potom vrátiť na riadok 18. 18 teda vkladáme do zásobníka volaní. Vytvárame si nový frame. Metóda dispatch má parameter akcia. To bude naša lokálna premenná. No a hodnotou tej lokálnej premennej bude referencia na tento objekt. To je argument. No a očakávame, že keď sa cez dispatch dostaneme do redukovača, ktorý zmení stav, tak tento stav bude ukazovať na nový objekt, kde bude počítadlo 2. Takže môžeme prejsť do tela tej metódy dispatch. This nám ukazuje na objekt, na ktorý ukazuje premenná store, čiže na tento objekt. Tu chceme zmeniť stav na hodnotu, ktorú nám vráti ten redukovač, čiže na objekt, ktorý nám vráti ten redukovač. Argumenty poznáme, redukovač môžeme teda zavolať. S výsledkom s referenciou na objekt sa chceme vrátiť na riadok 3. Trojku si teda vložíme do zásobníka volaní. Vytvoríme si nový frame. Tá metóda redukovač má dva parametre, stav a akcia. Budú to lokálne premenné pre toto volanie. Takže stav. Stavom je this a vlastnosť stav. This to je vlastne hodnota premennej skladisko. Tam si nájdeme vlastnosť stav. A stav je tento objekt. Takže referencia na tento objekt. Ešte je to vlastnosť akcia. Akciou je hodnota premennej akcia, čiže tento objekt. Môžeme prejsť do tela.
toho redukovača. Ak typ akcie je inkrementácia, áno, taký typ akcie máme. Akcia a hodnota vlastnosti typ je inkrementácia, tak vrátime objekt. Nový objekt, prestav, ktorý potom prepojíme s tou vlastnosťou stav v skladisku. Takže vytvor objekt, vlastnosť počítadlo, a hodnotou tej vlastnosti bude to, čo je hodnotou vlastnosti počítadlo v premennej v objekte, na ktorú ukazuje premenná stav. Premenná stav nám ukazuje na tento objekt. Máme tu vlastnosť počítadlo je jednotka. Takže toto je jednotka, plus 1 je 2. Takže objekt, návratový objekt, nový objekt pre vlastnosť stav je pripravený. Redukovač teda končíme. Tento frame môžeme zničiť. A ten objekt ideme vrátiť na riadok 3. Trojku vyberáme z zásobníka volaní. Takže toto volanie metódy redukovač nám vrátilo referenciu na tento objekt a priradíme ju do vlastnosti stav objektu, na ktorý ukazuje premenná skladisko. Takže do tejto premenej to ideme priradiť. Takže referencia, ideme meniť referenciu. Referencia na tento objekt. Tým končí metóda dispatch. Máme zmenené skladisko. Máme referenciu na nový stav. Môžeme ten frame zničiť. A do zásobníka volaní vyberieme 18. A tým končíme úvodnú lekciu o knižnici Reducer. Nie Reducer, ale Redux. Majte sa.